Vidíme už prvý rankedy, lebo sa mi obnovili. Žiadny nový skin tam není, ale mám 14 vecí. Začínam s týmto. Piny. Dobre. Prvý stavro. Rare. OK. 5 gemov. Ranked. Spray. Epic. Máme toto. Play ikonka. Ten Mythic Stavro si máme. 250 XPčok. Stavro. Rare. Mám tu Legendary Stavro ešte. Takže to bude dobre. Tam musí mi padnúť Brawler. Super. OK. Pin. Potom Ranked. Skina Piper. OK. Ten si equipnem rovno. A Stardrop. Super. A zostali mi tu dva Stardropy. Legendary a Mythic. Mythic. Prosím, Grey. Grey. Brawler nový, yes. Marcy. A Legendary, prosím. Grey. Alebo Sprout, Grey, Sprout. Poď. Yes, nový Brawler. Tak OK. Takto by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Lebo mňa nový dva Brawlery, to je akože dosť dobré. A nezabudnite ma odoberať, lajkovať a čaute.